Stredná Amerika a Kolumbia je ďaleko za nami v tomto. Oni naozaj tie cyklotrasy majú iba po mestách, veľkých mestách. V momente, ako sme prekročili hranicu Spojených štátov, tak tieto cyklotrasy nabrali úplne nový význam a tie cyklotrasy sú tam úplne všade. Naozaj. A väčšina tých cyklotrás není tak, ako u nás, že sú nejaké šotolinové, rozbité, ale väčšina týchto cyklotrás je perfektne vyasfaltovaných, takže naozaj ten pôžitok z tej cyklistiky máš naozaj super. A nie je problém, vlastne, keď aj bývaš v nejakej dedine a dochádzaš za prácou do mesta, tak vlastne touto cyklotrasou sa tam dostaneš. Viac menej tieto cyklotrasy v USA začínajú, taká hustá sieť začína od tej Nebrasky na celé východné pobrežie. Takže tam celý čas, vlastne, ak sme my išli tú našu trasu z Portlandu do Nebrasky, to bolo väčšinou po hlavných cestách a tak, ktoré sú menej využívané, lebo oni tam majú hustú sieť tých diaľnic, takže tie druhá a tretia trieda sú menej využívané a potom vlastne v Nebraske sme kvôli horúčavám a takýmto veciam nepokračovali potom po tej transamerickej cyklotrase, ale nakoniec sme sa rozhodli, že pôjdeme cez ten spomínaný Great American Rail Trail a vlastne sme pokračovali od Nebrasky cez nejakých 7 štátov iba po cyklotrasách až do Washingtonu DC. Dneska to máme aj s vlastnou eskortou. Čo na to povieš, Andrej? Safety first. Myslím si, že tie pocity boli skôr negatívne ako pozitívne, lebo sme vedeli, že už musíme sadnúť na to lietadlo, ísť domov a že tá cesta vlastne končí nedokončená. A nevedeli sme vlastne kvôli covidu, kedy ju vlastne budeme môcť dokončiť. Takže z jednej strany sme boli ako smutní z toho, že sme to nedali tak, ako sme to plánovali. Ale na druhú stranu samozrejme, ako boli sme šťastní, že aspoň sme z toho vytrieskali, čo sa dalo. A ja si myslím, že aj s celou tou covid situáciou sme to vlastne skončilo, myslím si, že veľmi dobre, pretože máme kamarátov tiež na bicykloch, čo išli o mnoho dlhšiu trať. Oni vlastne išli z Aliašky až do Patagónie a oni boli v o mnoho horšej situácii. Oni skončili v Argentíne, kde tie opatrenia sa mohli zmeniť z dňa na deň a riešili tam letenky, bolo to veľmi komplikované. Takže myslím si, že v našom prípade to bolo veľmi dobré, že môžeme byť ešte radi, ako to dopadlo. Že sme mohli napríklad prebicyklovať celé to USA. No ja mám z toho veľmi dobrý pocit. Áno, veľa ľudí si myslí, že je to nezvládnutelné alebo niečo strašné,
ale stretli sme cyklistov, ktorí nám povedali, že áno, je to strašné prvý mesiac. Boli to cyklisti, ktorí nikdy nebicyklovali, avšak v ich životoch nastal nejaký schrad alebo chceli nejakú veľkú zmenu, tak si kúpili bicykel a vybrali sa na takúto cestu. Čiže toto bola pre mňa taká najväčšia motivácia, tí cyklisti, ktorí nám povedali, že predtým nikdy nebicyklovali a zrazu sa vybrali na takúto cestu, na takéto dobrodružstvo a povedali, že po mesiaci si proste na to zvykneš. To isté bolo aj v našom prípade, že zo začiatku bol tam ten nejaký stres, jak to bude, kde budeme spať, ale po tom mesiaci proste všetko vypustíš a tie problémy, ktoré si riešil tu, proste tam naberajú úplne iný význam. Úplne sa nad tým celým povznesieš a proste si povieš, že teraz toto je skutočný problém, ktorý budem riešiť cez tento deň, lebo je tam úsek 160 km a proste vonku je 35 stupňov a my nemáme vodu. Mojko, ty čo robíš? Chladím sa. Vonku je asi 30 stupňov. A toto je prvý deň za posledných 30 km. Peklo. Nič tu nie. Riešiš tie existenčné problémy, neriešiš len niečo, že teraz, ja neviem, cez víkend musím ísť do obchodu alebo musím riešiť niečo takéto. Tam to boli naozaj existenčné problémy a vlastne toto nám asi dalo tak najviac, že ten materiál k životu už nevnímame tak ako nejakú nutnosť. Čiže bereme to len niečo, čo nám má zjednodušiť ten život a naozaj bolo to veľké dobrodružstvo. Ide auto? Korytnačka sa tu presúva, idem ju zachrániť. Daj, bacha, ide auto. Raz sme stretli cyklistu Aurelia z Brazílie, ktorý cestuje na bicykli už 6 rokov. Ten nám vlastne povedal, my sme sa teda pýtali, že 6 rokov, že wow, že to je teda dačo. A on nám povedal, že už keď raz začneme s cyklistikou, tak nebudeme vedieť skončiť. No a tak aj bolo, teda sme vlastne skončili s tým, že chceme prebicyklovať viac, takže je to otvorené, takže dúfame, že sa budeme môcť vrátiť a dokončiť cestu, ale každopádne sme radi, že sme vlastne prešli takúto cestu, z ktorej teda máme milión spomienok a stretli sme úžasných ľudí. Možno to bolo najlepšie na tej ceste, tí ľudia. Momentálne sme v Pittsburghu, začíname posledný úsek našej cesty. Čaká nás 600 km po Šotolinovej ceste. Ja si myslím, že cyklistika je úplná forma slobody, nakoľko náš rekord napríklad za jeden deň na Yucatáne bolo 170 km. Čiže to neprejdeš pešo. Keď to prejdeš na aute, tak proste musíš si platiť benzín. Čiže zase to je o tých financiách. Čiže ja si myslím, že cyklistika je úplná sloboda. Proste zoberieš ten bicykel a vybereš sa niekde a spoznávaš ten svet a úplne za málo peňazí. Naozaj je to super. Veľa ľudí si myslí, že to je nejak extrémne drahé, ale napríklad celý tento náš pobyt, keď zoberiem stravu, ubytovania, rôzne veci okolo servisu bicyklov, tak nás to vyšlo na tých 10 mesiacov 6 500 eur, čiže o mnoho lacnejšie ako ten život tu. Keď sme sem prišli, veľa kamarátov nám hovorilo, no vy budete potrebovať psychoterapeuta alebo niečo, ale z začiatku sme to tak nevnímali. Vnímame to až teraz, že vlastne tá ľudskosť sa z toho Slovenska nejak pomaly vytráca. Že vlastne my sme prešli aj tie chudobné krajiny, ktorých je množstvo v tej Strednej Amerike a videli sme, že tí ľudia, ktorí nemajú nič, sa ti snažia dať úplne všetko. Zas v Amerike to bol taký opačný prípad, že tí ľudia, ktorí majú všetko, aj z toho všetka sa ti snažia dať všetko pre teba, snažia sa ti pomôcť, zľahčiť tú tvoju cestu. Táto cesta nám dala veľa a kus z tejto cesty by sme chceli priniesť sem, čiže pomáhať tým ľuďom a nejak vložiť takúto ľudskosť do tých životov aj tu na Slovensku.
80 dňoch, prejdených 7000 kilometroch, 15 štátoch sa naše dobrodružstvo po Amerikách končí.